Takže čau, vítam u ďalšieho videa. Dneska urobíme prank na Danglesa. Urobíme presne 5 prankov. A som tu spoločne s Caterom. Čau. A prvý prank nás napadol, tam vidíte Danglesa. Poďme takto. Pomalej. Čo tam robí? On asi grilluje, tam sú nejaký... Takže tohle je konec videa, budú AFK. To napísal, kámo. OK, pane, OK, Danglisku. Hej, takže prvý prank bude, že postaváme väzenie z krabíc a vlastne tam nalákame toho Danglesa. Tak počkaj, ja idem postavať zatiaľ to väzenie. Takto. A ja si zoberiem košík, takto, a jeho odvediem. Rýchle. On sa hrozne zle ovláda, kamo. Dobrý, šli na svačinku asi. Yes. Aby ještě Dobré. Boraze neutekl, dám mu sem nějaký... Počkej. Dobre, a teraz počkáme, kým sa on zobudí. On sa prebudil. Vyšmejdi. Kámo, dobre sme ho vytrolili. Kámo, aha, tu sú ich poskokovia. On umrel. To není Fuj na vás, on si to zaslúži, presne. Dobre, kámo, radšej odíďme odtiaľto. Ja som nevedel, že z neba lietajú auta, ale radšej odíďme od týchto cápkov. Ja radšej pozbieram všetky propy a rýchlo zdráme. A môžeme ísť vymysleť zatiaľ ďalší prank. Jo, on už je naspäť. Lebo ten Dangles nevie nič povedať, len šmejde. Tak poď. Tak mňa napadol ďalší prank. Že mu zapropujeme dom. Keď Dangles sa bude zase rozprávať s tými fanúšikmi, tak ja vyťahnem propy a ja mu to začnem propovať. Napríklad, poznáš ten obrovský dom, tento, jak sa propuje, chápeš? Jo. Tak tému tam vyskladáme. Tak poď ideme na ňo. Můžu je odlákat? Skús to a ja zatiaľ zapropujem zahradu. Oni si tam niečo píšu a už to propujem. Ja si tam takto, aby sa to mohlo položiť na seba. Bum. Jo, už vyšli von. Teraz idem rýchlo do baráku. Bum, ešte tu je jeden, nevadí. Tak. Zamysláci, pojďte si mě chytit, vy nemehla. A toto je druhý prank a potom vymyslíme tretí prank, ktorý bude už fakt spicy. Aha. Tak, počkaj, to som nechcel. Teď nějaký poskoci za mnou běží. Dokonce s lukem. Tohle stačí. Tohle stačilo, si děláte srandu. Dobre, kámo, už sme im to zapropovali. Příště si počkejte, smradi. A prečo tam píše to emoji? On to zmazal, ty propy. Aha. Kámo, Danglesy. Dangles je chytrý, no. Určite, dobre. Keď kašleme na nich, tohto zoberiem do bazéna. Bum, fuj. A poď vymysleť ďalší prank. What? Čo robia? Čo si tam píšu? Danglesy, ne, to není hezké, co dělá problémy. Fuj. Čo nám tam píšu? Oni nám niečo píšu na tabulu. A ináč napadlo ma ďalší prank, ktorý by sme mohli urobiť. Danglesík je miláček a vy ne. What? Kámo, no tak to už prehnali. Na pozemok, áno, na pozemok nám toto. Počkej, čo napísal? Moje money z YouTube, hehe. Kámo, no tak počkaj, Dangles. Teraz mu prebereme... Kámo, toto je luxusný plán. Prebereme mu fanúšikov, normálne, že prebereme. Že podplatíme. Jo. Tak, aha, počkať. Takže
Takže Dangles fanoušci, keď pôjdete do hater army. Takže prídu k nám, každému jo. Hej, kámo, toto musia príjmoť. OK. Takže... Tak to je máš. Takže dajte si červený merch, aby ste ladili k hejtrákom. A už rovno môžeme vymyslieť ďalší prank a už tu máme napríklad aj posily. Máme tu už hejtrov, takže ďalší... Ideme zničiť Danglesa. Ďalší prank by som urobil to, že by sme urobili akože fejkovú holku, že Dangles by sa do nej tak zamiloval, ale potom by sme povedali, že ona je hejterka. Tak prezleď sa za hejtera, OK? Alebo proste prezleď sa za nejakú Danglesačku úplne skibidi. OK. Píš o tom, že to je hnusné. Jo, presne, Dangles je šmejt. Prezleď sa za nejakú holku. Tak Danglesy prebrali sme ti fanoušky. Já budu s Danglesíčkem. Hehe. Ne, tam ten je pořád. Kašľať na neho. Alebo to aj napíšem, lebo kam Roblox mi dá varn. To už jedno. Tak už si prezlečený, Kejter? No. OK, tak sa prezliekaj. Dám 100 000 Robux, Pepo, nekamarádim se s tebou. Ne. Kámo, aspoň máme nejakého verného hejtráka. A už potom mám plán, jak zabanovať Danglesa zo serveru a to bude extrém. Nemám žiadne fanoušky. OK. Jo, to stačí. Len si daj preč cape a poď. No, wait. Robíme ďalší prank. Porazíme, udeláme menší prank za mnou. Oni chcú urobiť nejaký prank na nás. Rýchle sa prezleď už. Hej, čo tu chcete? Mám. Hej, skús ho zbaliť. Bal ho. Ne, oni nám to tu zapalujú. Zbal ho. Hej, tu je nejaký ďalší Danglesák, fuj. Nejaký mýmko, dobre, to je jedno, nejaký randomák. Díky. Ahojky Danglesy. Takže mňa zaujíma, že jak ho zbalíš. Ahoj zlato. Na mne už nevyzrajete. Hehe. Hej, on mi dal ban. Tak keď on už nám dal ban, tak už to budeme musieť zakončiť tým, že ja mu napíšem, nech napíše jedno slovo, ktoré mu dám instantne ban. Takže, Danglesy.
Ještě mi dávám. OK, takže ja som mu napísal, že dostaneš, kámo, že 100 000 alebo koľko som tam napísal Robux, keď napíše, že vlastne ste noobs, lebo to by mu Roblox mal dať varn alebo ban dokonca. Takže už by to mohol napísať. Ste noobs. Kámo, už za chvíľku by ho to malo líbnuť. Kámo, už by ho to malo líbnuť. Jo, to fakt líblo. No tak, kámo, Kámo, tieto pranky beriem ako úspešné. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, odber a čus.